24 hráčov prijalo pozvanie, aby zabojovali o hromadu zlata v tajomnej hre na život a na smrť. Komu teď položím svou ruku na rameno, je od téhle chvíle už navždy zrádce. Dobře se rozhledněte. Mezi vámi jsou zrádci. Zradcovia každú noc jedného zo svojich spoluhráčov tajne zavraždia a ostatní ich musia odhaliť skôr. Seš úplne niekto iný. Chováš sa jak had. Pretože je zrádce. Ako sa sami stanú ich ďalšou obeťou. Ty vole. Úplný Hollywood u nás v Čechách. Vítejte ve svete, kde hlavní roli hraje zrada a lest. Ak do finále preklzne čo i len jeden jediný zradca, získa všetkohradné zlato on. Hrajte ako o život. Zradcovia v nedeľu o 20:40 na Jojke.